Zdravím priaznicov YouTube kanálu o ziskovom tradingu aosforex.com. Moje meno je Braňo Hrtánek a chcel by som vám prezentovať dnešné výsledky nášho obchodovania na Forexe. V prvom rade sa chcem ospravedlniť, že som v piatok neprezentoval video. Bola tam mimochodom rozpracovaná jedna seansa, ktorá šla do víkendu v miernej strate. Tá sa dneska v noci zobchodovala. Tak ako môžete vidieť, bolo to 16 hodín, dneska ráno okolo 8 to skončilo, takže začalo to v piatok popoludní. Tá sa skončila so ziskom 0,5%, okrem toho dnes ešte ďalšie 3 seansy, takže za dnešný deň celkovo 0,68%, čo si myslím, že je opäť celkom slušný výsledok. Druhý účet, ktorý vám ukazujem, typický, ten mal tiež seansu z piatku. Tá sa skončila trošku skôr na 0,04% a keďže systémy obchodujú v trošku inom rozložení, tak ten má dneska iba 2 seanse, celkovo teda iba 0,08%, ale samozrejme zase je dôležité, že je to prípis do plusu. To je všetko, budeme radi, ak si nájdete ďalšie podrobné informácie na našej stránke www.aosforex.com, kde uvádzame klasické výsledky, je tam náš kurz znalostí a vzdelávania a taktiež sa tam môžete dozvedieť, ako sa ku nám prípadne môžete pripojiť. Ďakujeme, že budete toto video ďalej zdieľať. Majte sa krásne, uvidíme sa zase zajtra.